Čaute. Tak, máme to za sebou. 30 dní prebehlo, bol to neuveriteľný beh na dlhú trať a ja som jednak trošku smutný, že už nebudem súčasťou tejto našej komunity, kde si každý deň prispievame videá, ale za to o to viac obrovsky šťastný, že nebudem musieť každý deň rozmýšľať nad tým, aké video spravím, kedy ho natočím, kedy ho zostriham a ktorú časť môjho dňa si ukrojím na to, aby som vedel tieto videá vyprodukovať. V tomto videu by som sa mal pozrieť naspäť na moje prvé video a zistiť, ako som sa odvtedy posunul. Ja som to už urobil a musím povedať, že čo sa týka toho prezentačného posunu, možno nejaký neskúsený človek by tam nevidel toho až tak veľa. Pretože prvé video som si dal naozaj záležať, strihal som ho veľmi dlho, aj som si ho dobre pripravil a mal som ešte kopec elánu a entuziazmu a síly, ktorá je spojená so začiatkom tejto výzvy. Postupne ale kvalita videí už išla tak hore, dole, tak kolísala, pretože stále tá energia bola väčšia výzva ju získať, ale celkovo ku koncu som sa dokázal počas tejto výzvy naozaj veľmi veľa naučiť. Dokázal som sa naučiť veľmi rýchlo strihať, dokázal som sa naučiť zjednodušovať si kopec práce, pracovať so scenármi, pracovať s miestnosťou tak, ako ju tu mám, tak aby bola, myslím si, proti prvému videu oveľa krajšia a možno, že aj lepšie natočená, nasvietená. A tiež som sa naučil pracovať so svojím telom, so svojím hlasom a so svojou slovnou vatou, ktoré na začiatku neboli zlé, ale to hovorím, to kebyže sa na to pozerá nejaký, no ja konkrétne, čo som veľký kritik sám seba, tak si viem povedať, že je tam proste posun, ktorý teda bude pokračovať aj ďalej. Chcem ešte takto na záver určite vyzdvihnúť to, že som mal dvoch spoluhráčov. Dvoch ľudí, ktorí bežali so mnou tento maratón, ale nebežali sme ho ako športovci, bežali sme ho ako podporujúci sa priatelia, ktorí myslím si, že keby nebežia spolu traja, tak by ten maratón nedobehol ani jeden z nich. Takže Mário Frank a Adam Hudák, ďakujem vám, že ste boli súčasťou tejto výzvy a že ste mi dali príležitosť ju dokončiť, pretože bez vás by som ju určite nejako nezvládol a nedokončil. A pre vás ostatných, ktorí ste nás sledovali možno z pozadia, občas komentovali alebo občas dali nejaké video, ale výzvu ste úplne nedokončili, chcem povedať, nevešajte hlavu, pretože aj my sme to dali len naozaj tesne a bolo to veľmi, veľmi ťažké. A s Máriom sme sa rozprávali o všetkých pozitívnych vplyvoch, ktoré to na nás malo a radi by sme boli, aby to tu neskončilo, aby táto výzva bol skôr taký začiatok niečoho a nie koniec. Preto sme sa bavili, že jednak chceme zobrať všetky skúsenosti a vedomosti, ktoré sme nadobudli počas tejto výzvy. K ním samozrejme pridať všetky skúsenosti a vedomosti, ktoré sme získali v minulosti. Počkať, na kameru to musím robiť naopak, že? Ktoré sme získali v minulosti zo všetkých kurzov a vystupovaní a natáčaní a práce s kamerami. A celé to chceme skondenzovať do jedno víkendového kurzu, kde budeme ľudí učiť pracovať s tým, ako vystupovať na kamere od samotného prejavu, cez nejaké technické prevedenie, cez nejaké základné pravidlá, čo sa týka svetla a zvuku. Takže pokiaľ by vás toto zaujímalo, určite zostaňte naladení. Prvý kurz dokonca máme v pláne ponúkať ako takú našu vlaštovečku ešte v celkom myslím si, že veľmi, veľmi lákavej cene. No a už ho máme v procese plánovania, takže dlho na seba čakať nenechá, možno mesiac, dva, uvidíme. A verím, že sa uvidíme priamo, osobne a budeme si vedieť povedať, čo je treba. No a okrem toho, týchto 30 dní nám ukázalo aj, aký obrovský pozitívny vplyv vie mať, keď sa robia videá každý jeden deň, deň za dňom a vždycky sa človek učí z toho, čo bolo predtým a dostáva teda možno aj nejakú konštruktívnu kritiku a spätnú väzbu. A všimli sme si, že ten najväčší rast počas tejto výzvy prebiehal počas prvých 2 týždňov, kedy sme ešte mali energiu a silu proste túto výzvu robiť. A tak nám napadlo, že by sme ju rozdelili a začali by sme ju robiť možno pravidelnejšie v nejakých uzavretých skupinách, iba ako jednotýždňový v podstate priestor, možno časom aj dvojtýždňový, kde budú členovia prispievať každý deň videá, každý deň budú mať nejakú tému, na niečo zameranie, vždycky v podstate dostanú nejaké hlbšie, oveľa hlbšie ako tu na teraz, inštrukcie o tom, čo robiť a ako robiť. No a my im budeme dávať vždycky spätnú väzbu, aby mohli deň potom zase to svoje video vylepšiť.
Takže to sú také dve veľké aktivity, ktoré plánujeme po tejto výzve. Bez nej by sme sa k nim určite nedostali a budem veľmi rád, keď vás tam tiež privítam. No, a čo sa týka videí, vidíme sa naposledy na obrazovke, je to tak? Určite nebudem robiť videá každý deň. V žiadnom prípade. Možno iba keby naozaj musím mať nejaký kratší čas, ale chcem naďalej robiť videá, chcem naďalej sedieť pred kamerou, pretože sa mi to páči. Není to ani také ťažké, ako som si to sprvu predstavoval, lebo najprv som mal taký ten blok niekde v hlave, že Ježiši Kriste, tam treba veľa vecí spraviť a potom aj to postprodukovať a neviem čo, proste mal som víziu, že je to strašne ťažké. Ale díky tejto výzve som pochopil, že dajú sa produkovať videá každý deň, dosť dobrej kvalite. Keď si pozriete moje niektoré videá v minulosti, tak myslím si, že niektoré sú naozaj dobre prestrihané a postavené. A tým pádom, ak ich nebudem produkovať každý deň a budem mať čas na napísanie scenáru, na prípravu, na nahrávanie a potom aj na tú postprodukciu, tak si myslím, že budem vedieť robiť celkom kvalitné videá. No a v budúcnosti by som sa chcel venovať práve tomu, čo som načal úplne už na konci tejto výzvy. Na začiatku som vôbec netušil, že by som o tom niekedy robil videá, aj keď som trošku ticho chcel. No a teraz by som povedal, že je čas výjsť kožou na trh a začať. A to sú také moje vlastné zistenia o živote alebo o nejakej životnej filozofii, na ktoré som prišiel. Určite nechcem, aby to boli nejaké ezoterické pravdy alebo niečo také, skôr niečo na ten štýl, ako som rozprával o tom sebavedomí. Ako rozumiem sebavedomiu a možno ako mu môže rozumieť niekto iný a pracovať na ňom takýmto smerom. Pretože ja som taký človek, že keď niečomu rozumiem, tak viem s tým robiť. Keď tomu nerozumiem, tak s tým robiť neviem. A pokiaľ je vonku viac takých ľudí ako som ja a ja dokážem im priniesť porozumenie k týmto veciam, o ktorých budem rozprávať, tak budem len šťastný. Takže ak vás to zaujíma, zostaňte verní na tomto YouTubeovom kanáli, na ktorom je toto video. Budú vychádzať aj tieto nové videá. A ja verím, že sa vám budú páčiť. Vidíme sa zajtra. Nie, nevidíme sa zajtra. Vidíme sa v ďalšom videu, ktoré už si dám na ňo priestor, tak dajme tomu, že nejaký týždeň. Ale nemôžem prestať produkovať pravidelne. To je tiež veľké pravidlo. Rozbehol som sa a teraz ten vlak nemôžem zastaviť, lebo bola by to škoda. Takže majte sa krásne a vidíme sa za nejaký čas.